tento diel iné na dnes nebude treba veľmi predstavovať. Čakali sme týždeň a dočkali sme sa. Bohužiaľ, príjemné prekvapenie neprišlo. Nie, že by sme si robili veľké nádeje. Začnem v úvode trochu netradične a zacitujem Martina Vlachinského, s ktorým tento diel venovaný ohlásenej reforme v zdaňovaní živnostníkov nahrávame. Otázka zdanenia živnostníkov nie je otázka spravodlivosti. Ak mi niekto hodí dve brvná pod nohy a kamarátovi len jedno, problém nie je v kamarátovi, ale vo vrhačovi brvien. V prípade, že by prešla táto daňová reforma, tak pri využití toho 29-percentného sadzby by to znamenalo, že živnostník s tržbami 30 tisíc eur zaplatí 8700 eur na daniach od za rok čo je teda zhruba 5 krát viac, ako zaplatí maďarský živnostník s takými istými tržbami a zhruba 3 krát viac, ako zaplatí taký istý český živnostník. Čiže vidíme, že ten, ten rozdiel v ráci krajín bude úplne dramatický. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast, počúvate podcast Ines na dnes týždeň očakávaná epizóda, na ktorú sme čakali ako kedysi na nový diel Game of Thrones, je tu. Minister Matovič predstavil svoj plán ako zdaniť živnostníkov. V princípe nám povedal, že živnostníci sú úžerníci, čo okradajú štát a byť zamestnancom je to cnostnejšie, keď uvedomilý občan cíti svoju zodpovednosť budovať štát. Jeden citát za všetky, celý štát je na pleciach zamestnancov. Tak toto odznelo počas tlačovky a kým sa pustíme do toho, čo minister navrhol, dajme si na začiatok úplne jednoduchú, ale kľúčovú charakteristiku, v čom spočíva rozdiel medzi zamestnancom a živnostníkom. No ja by som mohol otočiť ten jeho výrok, že živnostníci pomáhajú predchádzať plitvaniu a populizmu, ktoré tu vidíme za posledných 10 rokov v podobe množstva sociálnych balíčkov a nezmyselných výdavkov, ktoré tlačia tento štát hĺbšie do dlhov a hĺbšie do deficitov. Ale sústredím sa radšej na tvoju otázku. No bývajú sa tu také dva svety. Jeden svet je nielen svet ministra financí, to treba povedať, ale svet mnohých vládnych analytikov aj z minulých vlád, ktorí tvrdia teda, že živnostníci sú len takí prezlečení zamestnanci, ktorí daňovo optimalizujú. My ale tvrdíme, že živnostník, hoci vizuálne sa neraz môže podobať na zamestnanca, aj to človek, ktorý používa nejaké náradie a robí nejakú činnosť, ktorú častokrát robí aj zamestnanec, v skutočnosti a, má inú formu fungovania, má iný zdroj príjmu z viacerých dôvodov. Poprvé, živnostník sa vzdal vzťahu so zákonníkom práce, ktorý je obrovský, komplexný, ktorý zo sebou nesie veľké náklady a ktorý diktuje zamestnancovi a zamestnávateľovi mnoho konkrétnych vzťahov, ktoré medzi sebou musia mať, čo sa týka pracovnej doby, zdieľania rizika a podobne. Toto pri živnostníkoch odpadá. Živnostník takisto preberá na seba oveľa väčšiu mieru neistoty a rizika tým, že je v podstate zodpovedný sám za naplňanie svojho pracovného času, neexistujú pri ňom žiadne prekážky na strane zamestnávateľa a to znamená, že funguje samostatne. Je tu aj viacero ďalších dôvodov, prečo sa baviť o živnostníkoch. Živnostníci sú také semienka v ekonomike, z ktorých vyrastajú menšie firmy, z menších firiem väčšie firmy. Mnoho úspešných podnikateľov začínalo v malom, či už ako živnostníci, alebo ako SROčky, ale mnohí ako živnostníci. Zároveň živnostníci sú taká nárazníková zóna, Videli sme to počas začiatku pandémie, že častokrát to boli práve živnostníci, ktorí to najviac chytali. Očkodnenie, kým zamestnanec v podstate mu to mohlo byť jedno, pretože zamestnávateľ bol zodpovedný za to, aby mu dal prácu, tak pri živnostníkoch týchto schytali naplno a očkodnenie mali v podstate minimálne. Čiže je to taká nárazníková vrstva, ktorá tej ekonomike pomáha lepšie spracovávať rôzne ekonomické šoky. Preto môžeme sa baviť o tom, ako vysoké by mali mať dania odvody živnostníci ale porovnávať to s zamestnancami nemá žiadnu logiku, aj keď túto logiku časť politikov a analytikov silu tlačí dopredu. Ešte jedna vec k tomu mi napadla, ako si spomínal ten rozdiel, že áno, živnostník má nižšie daňovo-odvodové zaťaženie ako zamestnanec, ale teda prichádza presne o všetky tie istoty titulu zamestnanca súvisiaceho alebo vychádzajúceho zo zákonníka práce a tak ďalej. Ale ešte ďalšia vec, že vlastne ten prínos toho živnostníka nevyjadrený v žiadnych daniach a odvodoch je práve to, že prináša rozvoj toho nového priestoru, kde vzniká zisk aj pre štát, ktorý by vlastne, ak by bol iba zamestnancom, nikdy nevznikol. Ono si to vlastne asi aj tak sám načrtol. Dajú sa nejako pomenovať takéto ešte pridané hodnoty, ktoré vlastne nikde nevieme v číslach registrovať? No ako som povedal, živnostníci sú každý živnostník je taký mikro startup, možno nerobia trendy veci so softverom a blockchainom, ale možno si otvárajú kvetinárstva alebo kachličkujú. Ale každý z nich je malým generátorom podnikateľských nápadov, je niekým, kým, kto spracováva v spoločnosti to podnikateľské riziko, je niekým, kto hľadá, ako uspokojiť užitok iných aktívne, čo má pre ekonomiku obrovský prínos. My v podstate sa momentálne rozhodujeme pri tejto reforme o tom, či chceme byť ekonomikou plnou zamestnancov, možno dobre platených zamestnancov, ale bez podnikateľského podhubia alebo so zmrzačeným podnikateľským podhubím, alebo naopak budeme krajinou, kde každý mladý človek ako jednu z prvých vecí, ktoré zváži, je začať podnikať, snažiť sa vytvárať nejaký podnikateľský projekt a takýmto spôsobom sa iba dopredu. Táto daňová reforma do nemalej miery o tom rozhodne. Mm -hmm. Skúsme sa pozrieť ešte na úvod aj na to, ako je to so situáciou živnostníkov na Slovensku dnes, a teda ich počet, podmienky ich fungovania a tak ďalej, v čomu iba spomeniem už rovno to, že na tlačovke zaznelo výrazne nepresné číslo. Dnes na Slovensku 400 tisíc živnostníkov zďaleka nie je. Tak poďme k tomuto. 400 tisíc živnostníkov bolo na Slovensku okolo roku 2008. Dnes je ich podstatne menej, je ich okolo myslím, že 320 tisíc, čo je v podstate 20% pokles za nejakých 10 rokov. Časť týchto živnostníkov sa premenila na SROčky, časť týchto živnostníkov zanikla a obávam sa, že ak prejde táto daňová reforma, tak ešte ďalšia významná časť živnostníkov zanikne a stanú sa zamestnancami. Vidíme to nakoniec dnes, Pandémia najviac zasiahla práve takéto drobné spoločnosti, drobné obchodíky, gastroprevádzky, ktoré častokrát prevádzkujú práve živnostníci, ktorí nemajú kam inam utiecť, ako stať sa zamestnancami v nejakej korporácii. Tej gastroprevádzke nepomôže, ak sa zmenia na, na SROčku, stále budú v mínuse. K tomu možno také doplnenie, že ak počet živnostníkov klesá, tak ako si spomenul tie čísla, tak zjavne tie podmienky nie sú až také zázračne výhodné, ako to prezentoval minister v svojom podobenstve o piatich bratoch, na ktorom chcel deklarovať, že ako extrémne sa zvýhodňujú živnostníci oproti zamestnancom, keď robia tú istú činnosť. Tomáš, veľmi dobrú poznámku že ten klesajúci počet živnostníkov pomerne jasne vypovedá o tom, že to nie je nejaké životné terno, pretože by sme to videli presne naopak. Videli by sme, že stále viac zamestnancov by sa prelievalo naopak do, do stavu živnostníkov. Mm -hmm. No a teraz, čo sa teda udialo? Minister financí navrhuje pre živnostníkov, ktorí si dnes uplatňujú paušálne výdavky, jednu paušálnu daň, alebo by sme možno radšej mohli hovoriť daň o odvod, a to vo výške 29%. Týchto 29% sa vyráta z hrubého zisku, teda z obratu a spoločne táto suma predstavuje aj dane, aj odvody. Napríklad, ak živnostník vyfakturuje 1000 eur, tak rovno z tejto sumy štátu odvedie 29%, teda 290 eur. Je aj druhý model, ktorý si živnostník môže zvoliť a k tomu prejdeme neskôr. Ale teraz ešte zostaňme pri tejto paušálnej 29% daní. Urobme si prosím ťa porovnanie, ako sa živnostníkovi v tomto systéme náklady voči štátu zmenia v porovnaní s dneškom. Porovnajme teda dnešného živnostníka, živnostníka z Matovičovej predstavy a pridajme aj, ako to majú živnostníci u našich susedov vo zvyšných krajinách V4. No na to, aby sme vedeli porovnať, tak musíme si vybrať nejakú mieru tržieb, ktorý má ten živnostník zárok, pretože tie dania odvody, to nie je úplne lineárna funkcia. Ale ak si zvolíme živnostníka, ktorý má tržby 30 000 eur za rok a doteraz využíval paušálne náklady vo výške 60%, to znamená pravdepodobne to bude nejaký živnostník, ktorý pracuje skôr intelektuálne, programátor alebo niečo, niečo podobné, účtovník a tak, tak v dnešnom systéme s paušálnymi nákladmi by na daniach a odvodoch zaplatil okolo 3800 eur ročne. Keď to porovnáme s Českou republikou a s Maďarskom, tak v oboch týchto krajinách dnes existujú tzv. živnostnícke licencie, alebo môžeme to nejak podobne nazvať, kedy tamojší živnostníci zaplatia jednu sumu za rok bez ohľadu na to, aké tržby majú, do nejakého maxima, niekoľko desiatok tisíc eur a majú vystarané. V Českej republike ten poplatok, daňovo-odvodový poplatok, budem to volať, dosahuje necelých 2600 eur po prerataní v Maďarsku dosahuje dokonca necelých 1700 eur za rok. To znamená, že živnostník s ročnými tržbami 30 000 eur zaplatí na Slovensku 3800 eur, v Českej republike 2600 eur a v Maďarsku 1700 eur. Ale to hovoríme o dnešnom systéme. V prípade, že by prešla táto daňová reforma, tak pri využití toho 29% sadzby by to znamenalo, že živnostník s tržbami 30 000 eur zaplatí 8 700 eur na daniach a odvodoch za rok. Čo je teda zhruba 5x viac, ako zaplatí maďarský živnostník s takými istými tržbami a zhruba 3x viac, ako zaplatí taký istý český živnostník. Čiže vidíme, že ten, ten rozdiel v rámci krajín bude úplne dramatický. Búm, <laughs> to teda. Um, dobre, k tomu druhému modelu pre tých, ktorí si určujú reálne výdavky, navrhuje podobný systém ako navrhol pre zamestnancov, akurát by mali odvod nie 39 ale 29 a takisto daň 19 V tomto prípade sa obe položky, odvod aj daň, vyrátajú z čistého zisku, teda očisteného o uplatnené náklady. Skúsme to opäť s príkladom, toto bude trochu zložitejšie, aké percento reálnych nákladov z obratu musí živnostník dosiahnuť, aby sa mu oplatilo zvoliť tento režim zdaňovania. No, hneď na začiatku musíme povedať, že vychádzame z informácií, ktoré sú na prezentácii ministerstva financí, čiže môže sa stať, že neúplne všetko sme pochopili tak, ako to bolo myslené ministrom financí, ale každopádne mali by sme to mať správne a tá logika je nasledovná, že ak Máte ročné tržby 30 tisíc eur a skutočné náklady 10 tisíc eur, tak to znamená, že z 20 tisíc eur zaplatíte daný odvod, tých 29%, to je 5800 eur, tie zase odrátate od tých 20 tisíc eur, výjde vám 14 200 eur daňový základ a z toho zaplatíte daň 19%. Tento systém sa oplatí teda ak nabehne do reality, oplatí sa tým, ktorí majú reálne náklady a tie reálne náklady dosahujú aspoň niekde okolo 32 ich tržieb. To znamená, že ak máte tie tržby 30 000 eur, tak tie náklady by mali byť niekde okolo tých práve 9,5-10 tisíc eur, ako som podomínal v príklade, na to, aby sa vám začal oplácať tento model dania odvodov. Áno, áno. Um, následovne Matovič nespomenul, ale z tohto všetkého zdá sa vyplýva dosť jasne, že nezdaniteľná časť základu dane sa týmto kompletne ruší. Tak? Tak sme to pochopili, áno. A tak sa teda aj zdá, že aj minimálny odvod prestáva existovať. A tým sa dostávame aj k otázke, čo sa udeje s minimálnym dôchodkom, alebo ako to potom môže vyzerať. To, že pravdepodobne prestanú existovať minimálne odvody, je asi jediným plusom tejto reformy, ktorý ale bude teda zatienený všetkými negatívami, pretože dnes tým, že existujú minimálne odvody, živnostníci, ktoré mali veľmi nízke príjmy, povedzme v rádoch málo stoviek eur, boli v situácii, že museli platiť minimálne sociálne a zdravotné odvody, ktoré odkusli skutočne zásadnú časť ich príjmov. V tomto novom systéme by teda mali platiť len tú reálnu sumu, aspoň teda tak to bolo naznačené, zase musíme hovoriť len o tom, čo bolo naznačené, nemáme to v podobe zákona. Minimálny dôchodok je bohužiaľ jedno veľké nešťastie v tomto systéme, pretože je pravda, že živnostníci ale napríklad aj ľudia s veľmi malým úveskom, povedzme desatinovým pracovným úveskom, platia nízke odvody, nízke sociálne odvody, ale vďaka Inštitútu minimálneho dôchodku majú na dôchodku nárok na relatívne slušný základný príjem z dôchodku, čo mnohí vnímali práve ako nespravodlivosť. Lenže táto nespravodlivosť by nemala byť odstranená tým, že všetkým teraz vyšším daňové odvodové zaťaženie, mala byť odstranená tým, že títo ľudia nebudú mať nárok na minimálny dôchodok. Čiže to je chyba minimálneho dôchodku a nie daňového odvodového systému, respektíve daňového odvodového zaťaženia živnostníkov. Inými slovami, že ak sa človek rozhodne byť počas veľkej väčšiny svojho života živnostníkom, má brať do úvahy a myslieť na to, že počas dôchodku nemôže rátať s nejakou slušnou sumou štátneho dôchodku a že teda si má zabezpečiť zdroje na svoj život v dôchodku, keď sa už rozhodne na záver života nepracovať správne? No rátať môže, nie dôvod, aby nerátal, ale musí k tomu zaplatiť zodpovedajúce sociálne odvody a v podstate je na ňom, aby si zvolil, či sa zúčastní z štátneho sociálneho systému a do akej miery alebo nie. Veď veľa živnostníkov sa vydalo cestou minimálnych odvodov a my nevieme povedať, do akej miery sú zabezpečení do budúcna. Na druhej strane my nevieme povedať ani, do akej miery sú zabezpečení dnešní triciatnici, ktorí sú zamestnanci a žijú v ilúzii, že o 30 rokov im štát zabezpečí štedrý dôchodok. Čiže z tohto pohľadu sú možno o niečo naivnejší dnes mladí zamestnanci ako mladí živnostníci, ktorí už dopredu rátali s tým, že ten štátny dôchodok budú mať biedný. Uh -huh. uh -huh. A teraz ďalšia otázka, ktorá vzniká z toho, že má fungovať len jeden odvod. To by platilo aj v novom režime zamestnaneckého pomeru. Takisto tam má byť iba jeden odvod, ktorý teda má v sebe zahrňať aj sociálne a zdravotné poistenie. No a minister financií hovorí, že to je len technický detail, že ako sa bude tento odvod deliť medzi to sociálne a zdravotné poistenie a že na zdravotné poistenie by išlo v princípe rovnako ako dnes. Je na mieste obava, už to zaznelo v rôznych kritikách, že takto to potichu smeruje k snahe mať jednu zdravotnú poisťovňu. Tiež na túto tému už uh, ste s Robom nahrávali aj na vršku a viackrát sme to riešili. Môže to k tomu smerovať? Jednotný výber daní a všetkých odvodov je taký dlhodobý sen, ale podľa mňa je to taký vzdušný zámok, pretože mnohí z toho očakávajú neviem, aké úžasné úspory vďaka vyššej efektívnosti. Ja sa obávam, že nech bude tým výbercom toho univerzálneho odvodu ktokoľvek, pravdepodobne to bude asi sociálna poisťovňa alebo dokonca finančná správa. Ja sa obávam, že tie úspory z efektívnosti môžu byť veľmi malé, dokonca až nulové, pretože štát nie je dobrý v manažmente čohokoľvek a v manažmente výberu dania odvodov tiež nie je úplne dobrý. Čiže to je jeden, jeden faktor, ale budíš. Ja to berem ale ako strategicky nesprávny krok z toho dôvodu, že podľa mňa dlhodobo tento systém zdravotných odvodov a tento systém financovania zdravotníctva je neudržateľný a my potrebujeme prejsť bližšie niekam do sveta nominálneho poistného, ktoré tu teraz úplne nebudem vysvetľovať, ako funguje tento koncept. Každopádne si ale myslím, že to môže významným spôsobom oslabiť vzťah medzi zdravotnou poisťovňou a jej poistencom a hýbe to celý, celý systém zdravotníctva, hlavne financovaného zdravotníctva, presne opačným smerom, ako by sa hýbať mal. Mm -hmm. Chápem a áno, je to celé naozaj komplexná, a zložitá téma vysvetľovať, čo je ten nejaký nárok pacienta touto formou zadefinovaný zdravotný odvod. Predsa len keď ale povieš, že to môže práve k tomuto smerovať, dalo by sa to nejako aspoň jednou dvomi vetami, že kde je ten hlavný dôvod, prečo by to mohlo práve znamenať takýto efekt? Lebo ono by sa mohlo zdať, že vlastne tak či tak dnes platíme zdravotnej poisťovni nejakú sumu, a v tomto novom režime by to iba pretieklo cez trebárs tú finančnú správu. Že čo sa teda mení? No ja to berem práve z toho strategického pohľadu, ktorý systém nás dokáže bližšie posunúť k systému nominálneho poistného. A ako vravím, pokiaľ nebudeme venovať 10 minút jeho rozoberaniu, tak je to asi ťažké vysvetliť. V princípe sa je jedna o to, že produkt zdravotného poistenia by sa do budúcna mal pre väčšiu efektivnosť stať skutočným produktom, mal by mať skutočnú cenovku, mal by sa kúpovať za konkrétnu cenu, nie cez kvázi daň, ktorú dnes nazývame zdravotný odvod a mal by byť len dotovaný zo strany, zo strany štátu, aby si tento produkt s názvom poistenie mohol kúpiť každý občan Slovenska. Dnes je to financované cez kvázi daňový systém a týmto posunom sa to ešte viac zabetonuje do tohto existujúceho režimu. Čiže áno, v princípe sa technicky toho veľa nezmení ale z hľadiska strategického smerovania celého systému vlastne urobíme krok dozadu. Čiže aby to nebolo nejaké hýbajúce sa percento z odvodu, ale fixná cena toho produktu, ktorý si v zdravotnej starostlivosti kupujeme, dalo by sa to povedať takto? Áno, áno, v princípe, aby to bola skutočne cena za poistné, ktorá je viac menej, viac menej štandardizovaná a následne v rámci neexistuje nejaká súťaž. Jednoducho systém, ako funguje napríklad teraz v Holandsku. Dobre, dobre, ďakujem. Vrátim sa trochu k tomu, čo sme rozoberali úplne v úvode. Odzneli totiž aj také dve ďalšie perly. Okomentuj prosím ťa obidve, ktoré minister prezentoval na tlačovke poprvé citujem, platiť 4x menej je rúhanie sa zamestnancom. Tým sa teda myslí platiť 4x menej na daniach a odvodoch, ak si živnostník. No, to je samozrejme nezmysel, pretože sa pozera na to cez relatívne čísla. V skutočnosti takisto zamestnanec niekde vo fabrike zapáse s minimálnou mzdou platí 4 alebo aj viackrát menej ako zamestnanec s vysokým príjmom, napriek tomu, že obidvaja čerpajú z toho štátu rovnako a možno ten zamestnanec s nižším príjmom dokonca čerpá ešte viac. Čiže vôbec používať takéto porovnania je nezmyselné. Keď sa chce baviť o nejakej spravodlivosti, tak nech používa konkrétne sumy a tam by si možno prišli k tomu, že nie živnostník na konci dňa zo svojho biznisu zaplatí viac ako 5 zamestnancov dokopy. Nasledovné bude dosť nadvezovať na to, čo už si spomenul práve v tomto komentári. A to je, zamestnanec a živnostník sú rovnako šikovní a potrebujú rovnaké služby štátu. Práve tie služby si už spomínal. No a tento jeho výrok tak implicitne hovorí, že preto by mali v princípe platiť identickejšie, ak nie identické dania a odvody zamestnanec a živnostník. Predtým, ako zareaguješ, mám k tomu takúto úvahu, že naozaj sú dnes živnostníci, ktorí si uplatňujú paušálne výdavky 60%, ale ich skutočné náklady sú menšie, niekedy naozaj minimálne. Tu ale otázka skôr stojí, keďže akýkoľvek živnostník, aj taký, ako ho opísal uh, Matovič, že iba si potichučky sedí v kancelárii a ťuka do notebooku, a není to ten, ktorý sa oháňa kelňou a maltou, nesie podnikateľské riziko a takisto má aj náklady na ja neviem treba softvér, knihy alebo uh, svoje ďalšie priebežné štúdium v konkrétnej oblasti. No a z toho prichádzam k doplňujúcej otázke, že akú mieru výhody v odvodoch určiť, alebo ako ju určiť, tak, aby zodpovedala týmto extra nákladom živnostníka to vzdanie sa výhod z titulu zamestnanca, podnikateľské riziko, ktoré na seba berie a tak ďalej? Ja si myslím, že v odvodoch je veľmi jednoduchá odpoveď. Odvody by mali byť spárované s nárokom. To znamená, ak chce živnostník mať možnosť platiť nízke odvody, nech ich platí, ale zároveň bude mať veľmi nízke nároky zo sociálneho systému. Ako náhle toto splníme, tak ja nevidím dôvod, aby sme sa vôbec bavili na túto tému, pokiaľ živnostník si zvolil možnosť, že nechce sa zúčastňovať štátneho sociálneho systému, tak nevidím dôvod, prečo mu takúto možnosť nedať. Jasné. No a celkom na záver, ak by takýto reformný, revolučný návrh v zdanení živnostníkov prešiel v takejto podobe, čo sa dá očakávať, že sa udeje u nás medzi živnostníkmi? Pripomeniem ten obrovský rozdiel z nejakých 3800 eur na 8000 ako daň a odvod, tak to je akože do očí bijúci obrovský rozdiel, že čo by sa teda asi udialo v realite, napríklad sa tak otvára ponuka úvaha registrovať sa ako SZČO v Česku, keďže tam tie podmienky sú naozaj úplne inde? Tu je odpoveď zložitejšia, lebo napríklad zmeniť si daňový domicil fyzickej osoby je pomerne náročné, Tie úrady to v celku intenzívne skúmajú, kde ten človek naozaj žije a niekedy treba dokladovať napríklad, kde chodia deti do školy a podobne. Skôr si teda myslím, že najmä tá časť tých živnostníkov, intelektuálne pracujúcich, programátorov a podobne začne masovejšie prechádzať na SROčky, prípadne dokonca začne využívať zahraničné SROčky, nakoniec dnes nie je veľký problém založiť si eseročku v Estonsku, alebo keď viete po maďarsky založiť si v Maďarsku, kde tí malí podnikatelia skutočne majú obrovské daňové, daňové, výhody, alebo nakoniec aj v Českej republike. Takže myslím si, že sa to pohne skôr, skôr, týmto smerom. Ale samozrejme nemala časť, ako som spomínal, bavíme sa o tých, ktorí zostanú podnikať, ale samozrejme bude tu nemalá časť takých, ktorí si povedia, že ten rozdiel medzi živnostníkom a zamestnancom je už tak malý, že sa im to neoplatí a vykašľú sa na podnikanie a jednoducho stanú sa zamestnancami a budú si čerpať z toho sociálneho systému. Nakoniec to je vlastne ešte možno dovitok k tej tvojej predchádzajúcej otázke. Dnes máme kopec zamestnancov, ktorí si odkrútia v korporáte dva roky, potom sa hodia na poloročnú dovolenku s názvom nezamestnanosť, potom si zase odkrútia dva roky a podobne. Čiže my dnes vôbec nevieme, kto koľko čerpá z toho systému, Čiže argumentovať takýmto spôsobom je úplne cestné. Áno, mm, to je naozaj veľmi ešte dobrý, zaujímavý point, lebo fakt je to bežná záležitosť. Akú šancu dávaš tomu, že v tejto podobe tento návrh reálne v parlamente prejde? Je to podľa mňa výbušný návrh, ktorý postaví mnohých živnostníkov pred uh, kariérnu a finančnú otázku života a smrti, takže myslím si, že ten odpor bude veľmi, veľmi veľký a v minulosti už sa to pokúšali aj iní, pokúšal sa to napríklad minister Richter a, a jemu sa to nepodarilo, takže ja si myslím, že ešte živnostníci úplne nemusia zať e, pušku do žita a, a uvidíme. No. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Ak sa ani vy nechcete jedného dňa prebudiť do Slovenska, kde sú živnostníci zdaňovaní 5 krát vyššie ako u susedov, podporte nás v našom úsilí. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.